Ahojte, keď vyrážam na skialpinistickú alebo freeridovú túru, tak jednou z vecí, ktorú mám vždy v batohu, je set na opravu. Je to naozaj nevyhnutná časť, ktorú potrebujete mať vždy na takejto túre, lebo máte viazanie, máte pásy a vždy sa niečo môže udiať. Súčasťou tohto setu na opravu sú tieto jednotlivé časti. Najdôležitejšia vec, škrabka na lyže. Je to vlastne škrabka na vosk, ale používa sa hlavne na to, keď sa vám začínajú tvoriť papuče na pásoch, keď začne namrzať voda, vytvoria sa kryštáliky, lepí sa na to sneh a potrebujete to zotrieť dole. Ak nemáte škrabku, tak sa hodí aj platobná karta, ktorú možno máte vždy na túre. Na to, aby sa ten sneh na tie pásy opätovne nelepil, potrebujete vosk. Stačí pretrieť kúsok pásu, hlavne ktorý je vlhký, a začne to fungovať. Ďalšou časťou je náhradné krúžko na palicu. Nestáva sa to často, ale niekedy sa stane, že odpadne, čiže mám vždy náhradné krúžko. Sťahovaciu SK pásku, ktorú ako náhle sa nejak zlomí palica alebo poškodí, alebo potrebujem upevniť krúžko, tak mám aj takúto náhradnú časť na palicu. Spojím dve palice. Americká páska je výborná, drží skvele a je to ako keby núdzová ochrana. Ski strap od Black Diamondu, je to vlastne sťahovací popruh a použijete to, ak dávate lyže na batoh, alebo ak náhodou si niekto zlomí nohu a potrebujete mu to zafixovať o palicu, tak týmto to takisto zvládnete. Alebo čokoľvek potrebujete upevniť na batoh, tak toto je nevyhnutná časť. Možno ste sa niektorí stretli so slovom VR. Pri skialpinistických túrach máte lyže, a existuje spôsob improvizovanej záchrany, kde z lyží z batohu pripevníte improvizovaný transportný prostriedok, ale na to, aby ste to urobili, potrebujete minimálne 5 metrovú repšnúru, potrebujete karabínu, prípadne nejakú slučku a týmto spôsobom vytvoríte improvizovaný transportný prostriedok a dokážete zraneného priblížiť k záchrane. Na čo som ešte zabudol? Skialpinistické viazanie, palice majú mechanické časti, skrutky, ktoré niekedy treba dotiahnuť alebo povolia, alebo potrebujete nastaviť viazanie a na to potrebujete nejaké náradie. Takýto Black Diamond, ktorý má v sebe viacero násad, alebo pri dlhších túrach používam už také multifunkčné náradie, kde sú rôzne nože, pílky a skrutkovače. Ak by som mal vybrať to najzákladnejšie, čo nosím takmer vždy, či už idem na prechádzku na skalnaté pleso alebo na 8-hodinovú skialpinistickú túru, tak je to škrabka a vosk. Ak sa vám začne lepiť sneh na pásy a neviete to zoškrabať, neviete ošetriť pás, tak v podstate môže to znemožniť tú túru a musíte sa vrátiť späť, lebo naozaj, ak máte polmetrové papuče pod lyžami, tak sa neviete chýbať. Takže toto sú dve najzákladnejšie časti. Aby som to vedel kedykoľvek nájsť z batohu, tak to nosím v takomto obale, ktorý mám vždy po ruke. A môžeme vyraziť.